vítajú každého, kto chce ísť do výšin hier. Tu na Štrbskom plese, na Štrbskej športovej smršti ide o exibičné vystúpenie najsilnejších mužov Európy. Budú superiť v 6 disciplínach. Tou prvou je dvíhanie klady 135 kg, potom budú nosiť takú trojkombináciu, čo je 100 kg guľa, 100 kg kalich a 150 kg meč. Následne budú nosiť pár 150 kg kufrov, prenesú superiok na svojom chrbte, ktorý váži 350 kg, budú dvíhať zadnú nápravu auta, tzv. Mŕtve ťahy, a následná posledná disciplína je Konanovo koleso. Máme tu pretekárov z krajín ako je Poľsko, Česko, Ukrajina, Srbsko, Slovensko, takže účasť je veľmi kvalitná a dobrá. Uvidíme, kto si odnesie titul Tatranský silák. Juraj Jánošík sa z toho napil. Bráno podmáš Srbáno po svojom erbe. Ríš sa nečím do cíla. Je to tam, vážený.